Takže už to ide, hej? No, počkaj. Dobrý deň, moje meno je Miroslav Pavec a v realitách pracujem viac ako 5, dlho a chcel by som vám predstaviť túto exkluzívnu nehnuteľnosť. Celé zle, tak to nie, spravíme to po mojom. No, takže spravíme to po mojom. Dneska si predstavíme trojizbový byt. A za potôčkou je to klasická 72. Urobili sme ju trošku, ako neskôr uvidíte, trošku v inom štýle, ako ste zvyknutí, ale myslím, že celkom dobre to vyšlo. Je to skôr taký trošku niečo medzi vidieckým a takým modernejším štýlom. Je to tak, že čo sa týka metrov štvorcových, má to 72 metrov štvorcových. Takou dominantou hneď v chodbe vás upúta táto tehlová stena, ktorá si myslím, že celkom fajn to tu ozvláštnila. Tá dispozícia je klasická, to znamená 3 samostatné izby, samostatné WC, kúpeľňa, izby sú nepriechodné. Asi takým najväčším ťahákom tohto bytu bude kuchynská linka, ktorá je naozaj úplne plne vybavená. Jedná sa o kuchyňu značky Oresy, je to nemecký výrobok, naozaj kvalita, čo sa týka kovaní, sú tam kovania značky Blum. Kto to trošku poznáte, tak viete, že to nie je žiadna poľská náhražka. Kuchynská linka ako taká je osadená vstávanou chladničkou so samostatným mrazákom. Nachádza sa tu taktiež umývačka riadu 60-ka, čiže to je tá väčšia. Je tu rúra, ktorá je naozaj super, sú tam dotykové tlačítka a vrch je plynový na sklenenej doske. Celá kuchyňa je podsvietená a vládená v takom štýle, aby to naozaj v tom byte v podstate spolu dobre ukázalo. Takže byt je momentálne pripravený k okamžitému nasťahovaniu a v prípade záujmu o mliadku ma kontaktujte na telefónnych číslach, ktoré uvidíte pod videom.